Občianske združenie Fraštečania zorganizovalo na Hlohovskom kúpalisku 5. ročník podujatia Deň športu. Cieľom tejto akcie je na začiatku vlastne školského roka umožniť odprezentovať sa hlohovským športovým klubom a dať priestor deťom, aby si vyskúšali rôzne druhy športu, pretože práve v tomto čase sa rodičia rozhodujú, na aké krúžky, do akých športových klubov, oddielov svoje deti prihlásia, takže tu majú na jednom mieste v jednom čase možnosť naozaj vyskúšať si dneska 21 rôznych športov a vybrať si, ktorý by bol pre tie deti ten najvhodnejší. Pripravených bolo 21 stanovisk, na ktorých boli športy ako futbal, hádzaná, lukostreľba, no nechýbal ani jumping. Vyskúšať si návštevníci mohli tiež tanec či bojové športy ako napríklad karate. Máme tu mažoretky sa všetky, máme tu tanečnú skupinu eskvinta, máme tu úspešných boxeristov, ale máme tu napríklad aj lukostreľbu, máme tu disc golf, čiže sú to aj také netradičnejšie športy, takže tá paleta je naozaj široká. A aby sa tu teda aj rodičia nenudili, tak vlastne počas celého toho dňa na centrálnom pódiu tie kluby jednak hovoríme, čo si o tom, ako robia, čo robia, aké úspechy dosiahli, kde sa môžu deti prihlásiť a zároveň poskytujú aj ukážky tých akoby svojich najlepších ľudí. Na našom stanovišti sme si pripravili pre deti a dospievajúcich športovú disciplínu, skákanie medzi, alebo lepšie povedané, po rebrinách a prekážky. Potom ďalšia disciplína je v hejkodači postoji. Deti sa dávajú do postojov. Pri týchto bojových postojoch musia takisto prevádzať disciplínu ojcuki, giakucuki, to sú vlastne údery, kde uderajú do prekážky. Na toto stanovište sme si pripravili, že deti môžu si vyskúšať lukostreľbu a zažiť, že jak sa to strieľa. Lebo väčšina detí si myslí, že to je len tak, že natiahnem a strelím, ale je to o dosť viac v tom. Detom sa to ľúbi, pár detí netrafia, sú trošku smutné, ale ľúbi sa im to. Polsport je vlastne gymnastika na tyči. Nie je to žiadny striptiz ani tancovanie okolo tyče. Je to riadna gymnastika, ktorá sa deje vlastne aj na tyči, ale aj pod tyčou, takže je to gymnastika aj na zemi. A je to určite spojenie aj také ladnosti a tanca, takže určite by som tam zapojila aj balet. Na našom stanovišti sme si pripravili veľa ukážok, ktoré deti ukazovali, čo sa naučili a čo sa môžu naučiť aj ďalšie deti. Mne sa to páčilo veľmi, lebo tu boli všelijaké aktivity, mohli sme sa zabaviť. Strašne dobre sa nám tu páčilo, vyhrali sme aj medaile. Najviac sa mi páčilo stanovište 1, lebo je to moje stanovište, sporta Hlohovec hádzaná. Asi najlepšie bolo lukostreľba, čo bolo stanovište tu, takže som si to užila dneska. Podujatie organizátori zakončili s losovaním cien v tombole, kde hlavnou cenou bol bicykel. Za každé navštívené stanovisko dostali deti nálepku a za 5 nálepiek na nich čakal diplom. Za 10 a viac nálepiek dostalo prvých 350 športovcov aj zlatú medailu a lístok do zlosovania cien. No a za získanie všetkých nálepiek dostali úspešní športovci celkovo až 3 lístky do zlosovania.